predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politických strán Most Híd a Maďarská komunitná spolupatričnosť. Peter Krajňák sa o mandát poslanca Národnej rady uchádza na kandidačnej listine strany Most Híd, na ktorej má číslo 9. Má 38 rokov a pochádza z Prešova. V súčasnosti pôsobí ako štátny tajomník na ministerstve školstva, vedy, výskumu a športu. Za stranu Maďarská komunitná spolupatričnosť kandiduje z 9. miesta vo februárových voľbách do Národnej rady Jožef Naď. Má 51 rokov a žije v Dunajskej strede, je analytikom pre životné prostredie. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. Dámy a páni, tak ako ste mali možnosť vidieť v našich predchádzajúcich vizitkách, našimi hostiami sú páni Peter Krajňák a Jožef Naď. Dobrý večer. Dobrý večer. Vzhľadom na vašu profesiu, to, čomu ste sa venovali v politike, ale aj v osobnom živote, sme si stanovili okruhy otázok menšinová a regionálna politika. Poďme k prvej otázke. Každý z vás má čistý čas 10 minút na svoje odpovede. Na konci bude nasledovať otázka pre súpera. Po dlhých rokoch hrozí, že maďarská menšina nebude mať zastúpenie v Národnej rade. Čo bránilo dohode vašich strán na predvolebnej spolupráci? Do diskusie sa hlásite. Nech sa páči. Pán Krajňák. Tak v prvom rade treba povedať, že my sme boli pripravení na spoluprácu. A v podstate niekoľko mesiacov SMK vysielalo signály, že poďme spolu. Bolo to veľmi pozitívne a my sme boli na túto alternatívu pripravení. Žiaľ, nevieme z akých dôvodov. Pravdepodobne spoza hraníc prišiel nejaký signál, že nie, že s Mostom nie. A viete, bolo to aj medializované. My sme naozaj takmer pár hodín pred podpisom dohody s tým, že pôjdeme na spoločnú kandidátku a že budeme na kandidátke strany Maďarskej kresťansko-demokratickej aliancie. Všetko bolo pripravené, pár hodín predtým to SMK zrušilo. Bolo to nepochopiteľné a určite to negatívne vnímajú Maďari na južnom Slovensku. Keď hovoríte, že spoza hraníc, môžete byť konkrétnejší? Pravdepodobne tu boli nejaké signály, nejaké náznaky z Budapešti. Nechcem to viac komentovať, ale iba to môže vysvetliť tú situáciu, že nedošlo k dohode. Pán Naď, váš pohľad? No, moja situácia je v tomto špecifická, nakoľko ja som bol 10 rokov, skoro 10 rokov členom strany Most Híd a práve pre neochotu tejto strany spolupracovať s ostatnými maďarskými stranami som z tejto strany vystúpil. Bolo to konkrétne po európskych voľbách, keď sa ukázalo, že obidve maďarské strany sa nedostali do parlamentu. Predtým sme mali dvoch po jednom zastúpení a teraz nemáme nikoho. Tak ja som navrhoval strane spolu s niektorými mojimi kolegami, aby sme začali komunikovať z SMK o nejakej spoločnej kandidátke, koalície, o akejkoľvek spolupráci. Už na začiatku tam bolo vidno, že v strane Most Híd sú dve skupiny, ktorá mala záujem o spoluprácu a pozerala sa tak dlhodobejšie dopredu, najmä mladí ľudia. A potom boli tí, ktorí asi z tých starých osobných nevraživostí, dôvodov jednoducho nevedeli si predstaviť, že budú na jednej kandidátke s tými, ktorými boli predtým spoločne v SMK. Napriek tomu prišlo k rokovaniam, ako sme počuli, ale kolega zabudol povedať, že bolo jedno rozhodovanie celoštátnej rady Mostu Híd, kde nakoniec zvíťazila strana, ktorá odmietala tú spoluprácu a tam sa rozhodlo 37-5, že Most Híd pôjde samostatne do volieb. Vtedy ja som povedal, že nechcem byť účasťou tej strany, ktorá rozbije a kvôli ktorej zanikne parlamentné zastúpenie Maďarov na Slovensku po 100 rokoch. A neskôr som sa pridal až potom do hnutia SFOG až spolupatričnosť, ktorá vznikla kvôli tomu, aby sme znova posadili tieto dve strany ku rokovaciemu stolu. Nakoniec sa to aj podarilo po dvoch mesiacoch.
A to, čo tu šíri aj pán kolega, bohužiaľ, tú mestskú legendu, že niekto tu niekomu zavolal z Maďarska. Ja by som len rád pripomenul, že celé rokovanie stroskotali na tom, že my sme žiadali od kolegov z Mostu, aby sme spoločne vyhlásili, že po voľbách nepôjdeme spolu so stranou Smer. A toto neboli ochotní kolegovia jednoducho vyhlásiť. A pokiaľ teda by z Maďarska mal byť nejaký nátlak, dobre vie každý, že momentálne strategickým partnerom maďarskej vlády Orbána je práve Smer. To znamená, pokiaľ by nejaký vplyv mal Smer na našu stranu, teda Fides alebo Maďarsko na našu stranu, tak by zrejme nás tlačil do toho, aby sme upustili od tejto podmienky a nie opačne, aby sme neišli spolu s partnerom Smeru. To znamená, toto je vyslovená legenda len kvôli tomu, aby sa zakrylo to, tie osobné problémy, ktoré cez ktoré jednoducho mnohí vo vedení Mostu Híd nevedeli prekonať, ale toto znamená na druhej strane ich zodpovednosť za to, ak nebude nakoniec ani jedna maďarská strana v parlamente. Ale čomu verím, že tak tomu nedojde. Želáte si reagovať? Zopakujem to, čo som povedal. Otočili ste v poslednej chvíli. Naozaj počas jarného obdobia a potom v lete bolo viacero signálov, viacerými kanálmi. Ideme spolu do toho, vytvoríme silnú stranu pre národnostné menšiny. Naša podmienka bola jasná. Musíme si zachovať nie homogénnu nejaký princíp jednej strany, ale naozaj princíp národnostný. Teda to, aby tá budúca strana, či už koalícia, alebo ten spoločný postup na kandidátke MKDA, aby mal aj prvky podpory národnostných menšín, teda Rusínov, Rómov a ďalších menšín. Vy ste v poslednej chvíli otočili. Nemáte si to. Chcem jednu vec len pripomenúť. Keď išli sme na to rokovanie, alebo pripravovali sme to rokovanie celoštátnej rady, tak ja som naozaj oslovil kolegov Slovákov, Moste Híd, aj Rusinov, že aký majú názor na to, ako by sme mali to vymysleť v tej spolupráci, v tej koalícii, v tej spoločnej kandidátke na SMK, aby oni sa tam cítili komfortne. A nepopierajme, že všetci boli proti tomu, lebo cítili sa ohrozenie v rámci tej kandidátky. A povedzme si aj vôbec, celé sa nakoniec aj troskotalo na tom, že nevedelo sa dohodnúť na umiestnení ľudí na tej kandidátke, kto tam bude v tej prvej desiatke, dvanáctke, ktorá bude zrejme úspešná. Takže to je úplne zbytočné a zavádzajúce tuto vrhať a ešte dokonca do Budapešti sa vyhovárať na to, čo sa tu udialo na Slovensku. Ďakujem pekne. Ak si neželáte reagovať, pán Krajňák, poďme k ďalšej otázke. Čo sa v prospech menším podarilo urobiť v rokoch, keď mali vaše strany, dokonca vy osobne, účasť vo vláde? Nech sa páči, kto z vás? Pán Krajňák? Chcem ešte povedať, že naozaj mi sa veľmi ťažko diskutuje s Jožkom Naďom, pretože som ho vždy považoval za blízkeho človeka, človeka, ktorý mal blízko k národnostným menšinám a zvlášť aj k Rusinom. Je to veľmi ťažká debata, Jozef, ty si bol na našej kandidátke, bol si ministrom, bol si europoslancom a naozaj ty vieš dobre, bol si pri každom rozhodnutí našej strany, že sú veci, za ktoré sme bojovali a chceli sme bojovať aj ďalej. Ty si sa teraz dal na platformu homogénej etnickej strany. A teraz poďme k tomu, čo sa urobilo. Ja som bol štátnym tajomníkom na ministerstve školstva celé 4 roky a musím povedať, že naozaj prospech národnostných menšín sa nám toho podarilo veľa. Poprvé, po 9 rokoch sme tam obnovili odbor národnostných menšín. Školy na južnom Slovensku, ale aj ďalšie národnostné, karpatských Nemcov, Rusínov, Ukrajincov, mali sa naozaj na koho obrátiť. Zvýšili sme finančný normatív pre školy. To je veľmi dôležitý moment, pretože naozaj finančná situácia škôl nie je ideálna a normatív pre národnostné školy bol diskriminačný. Dali sme túto vec do poriadku. Samozrejme, záchrana malotriedok, o tom sa už veľa hovorilo, to sa týkalo približne 70 škôl na južnom Slovensku, ale aj na severe, na Orave, na východnom Slovensku. Bol to veľmi dôležitý krok, teraz si samosprávy naozaj rozhodujú o tom, či tú školu podržia v systéme, alebo nie.
Samozrejme, materská škola od 5 rokov, ak chceme pomôcť aj chudobným komunitám, aj ak chceme, aby tá štartovacia čiara všetkých detí v našej krajine bola rovnaká, tak spolu s pánom splnomocnencom Ravasom sa nám podarilo presadiť toto opatrenie. To značí, bolo to veľmi dôležité. To hovorím za svoju oblasť. Samozrejme, Fond na podporu kultúry národnostných menšín. Tam sa zdvojnásobili finančné prostriedky pre takmer každú národnostnú menšinu na Slovensku. Samozrejme, že urobili sa aj chyby, chceli sme toho urobiť viac, ale to, čo dávame na stôl po 4 rokoch, je odpočet, za ktorý sa nemusíme hanbiť. Kolegovia väčšinou kritizovali, nepridali sa ku nám. My sme mali veľmi dobrý vzťah aj so Zväzom maďarských pedagógov. Pravidelne chodím na ich stretnutia do Rožňavy a myslím si, že sme našli naozaj veľmi, veľmi pekný konsenzus a spolunažívanie, spoluprácu počas týchto 4 rokov. Sú to pre národnostné menšiny, aj pre južné Slovensko, nespochybniteľné výsledky. Nebudem hovoriť o zrušení Mečiarových amnestií, to je dobre známa vec, bola to škvrna, bol to byľak na politickej scéne Slovenska po 90. roku. Vyriešila sa táto vec, minister Eršek ťaha diaľnice na južnom Slovensku, kolo Prešova, kolo Košíc, jednoducho sú tu výsledky. V tej vláde sa oplatilo byť a mňa niekedy neváže SMK a v podstate aj niektorí lídri prichádzajú s takou nekonštruktívnou kritikou. Nech sa páči, môžete reagovať. A samozrejme aj vás poprosím odpoveď na otázku, ktorú som položil. To znamená, čo sa v prospech menším podarilo urobiť v rokoch, keď mali vaše strany alebo vy osobne účasť vo vláde. Viem, že ste boli ministrom životného prostredia, ale menšinovou politikou ste sa takisto zaoberali. Tak dovoľte, aby som trošku zareagoval na to, na tú poslednú vetu, že či to stálo za to. Ako ja si myslím, že veľmi veľa dobrých vecí naozaj sa spravilo za tie 4 roky, aj vďaka mostu HEAD, ale tiež sa veľa chyb urobilo, pre ktoré ani nie na strane mostu HEAD, ale na strane tej vládnej koalície trebalo ukončiť túto účasť a to mohlo zachrániť možno ešte tú reputáciu mostu. Momentálne, buďme objektívni, most sa môže spoliehať jedine na maďarských voličov a možno niekoľko tisíc Rusinov. Slováci stratili úplne dôveru a tých 2-3%, ktoré zostalo, a to povedzme si otvorene, máme o tom dosť dobrý prieskum celoslovenský, asi na 80 tisíc Maďarov, ktorí sa zúčastnili volieb do Európskeho parlamentu, koľko vlastne získal most. A to nezískalo preto, lebo ja ako povedzme líder tej kandidátky nejako zanedbával by som svoje povinnosti v Európskom parlamente. Naopak, ja si myslím, že dosiahol som napriek tomu, že som nemal nejakú výnimočnú podporu v tejto oblasti z domu. Taký prielom v európskej politike ochrany národnostných menšín, že sme schválili záväzné minimálne štandardy pre národné menšiny v celej Európskej únii, vo všetkých členských štátoch, ktoré má teraz predkladať Európska komisia na schvaľovanie, teda má to vypracovať a má to schvaľovať. To znamená, tam sú všetky tie štandardy, najlepšie štandardy, ktoré sú v Európe používané. A tak bohužiaľ, mnoho to práve u nás nebolo presadené, respektíve nebolo to dané na stôl. Stále počúvame to, že politická vôľa nie je. Tam sú otázka priorit, že čo je dôležité, viac to alebo to. Ale vidíme, že ľudia nie len v kilometroch diaľnic alebo v kilometroch kanalizácie merajú tú dôveru v tých politikoch, ale aj v tých iných etických, aj duševných oblastiach. A preto stojíme tak, že zhruba momentálne dvakrát alebo 2,5-krát viac maďarských voličov je na strane maďarskej komunitnej spolupatričnosti ako mostu HEAD. A pokiaľ ešte, a to bolo merané ešte predtým, ako vôbec celá kampaň začala. Ďakujem pekne. Nech sa páči, želali ste si reagovať? Áno. Jozef, situácia je taká, nezavádzal by som a nešíril by som takýto pohľad. Veľa voličov nie je rozhodnutých. My chodíme po regiónoch, od Žitného ostrova, cez Rožňavu, Kráľovský Chlmec a po severe Slovenska. Veľa ľudí nevie, komu dá hlas. Naše prieskumy aj interne hovoria o tom, že sme veľmi blízko ku parlamentu, že presiahneme hranicu 5%. Sú niektoré prieskumy dokonca, že máme s pohodovou rezervou aj na 5%. Dôležité je
hovoriť ľuďom o programe. Ty hovoríš, že to nie je dôležité, pokiaľ urobíme kanalizáciu, ale predstav si nemať kanalizáciu doma. My možno z miest si to môžeme povedať, lebo nie sme konfrontovaní s týmito existenčnými problémami ľudí. Ale sú ľudia, ktorí sú bytostne závislí na tom, aby v ich obciach bola infraštruktúra. Veď starostovia obcí chodia za nami, pomôžte nám, urobte. Čiže my sme celé 4 roky boli na strane ľudí. A opakujem ešte raz, napríklad zrušenie Mečiarových amnestií, práca ešte ministerky Žitňanskej a potom Gábora Gála. To všetko prispievalo ku zlepšovaniu právneho prostredia na Slovensku. Teda venovali sme sa aj dôležitým vážnym témam, ale boli sme aj s ľuďmi. No, keď už si spomenul ministerku Žitňanskú, tak dobre vie, že prečo odišla. Odišla, tiež mohla odísť možno aj skôr, ale odišla ešte včas. Ešte aj Mosthit mohol odísť ešte včas, aspoň po tej Kuciakovej vražde z tej vlády a mohla tak ukázať, že nielen Mečiarove amnestie, ale vôbec tie aktuálne etické otázky vie riešiť. A prosím, ja prosím, aby si nezavádzal, lebo ja som nepovedal, že netreba kanalizácie. Ja som povedal, že nie v kilometroch kanalizácie sa merá politický úspech. To som len povedal. Samozrejme, že máme, a čo sa týka programu, tak nepoznám, ako to majú v Moste Hydale. Naša strana vydala takúto knižku našich programových bodov alebo téz v 16 rôznych tematických oblastiach. Dotýkame sa všetkých oblastí. Môžem povedať, že taký program nemal Mosthit počas 10 rokov v parlamente a viem o tom niečo. Naozaj boli zapojení do toho odborníci, mnoho odborníkov na tom pracovalo a INES a iné agentúry, ktoré teraz vyhodnocujú naše programy body aj napríklad v takých oblastiach, ktoré nie je vôbec typické pre maďarskú stranu doteraz, že napríklad v daňovej politike sme boli druhý najlepší vyhodnotení, ale takisto ostatné podnikateľské prostredie, regionálny rozvoj, životné prostredie, takže naozaj my ponúkame ľuďom nie len to, že etnickú stranu, to je len báza organizácie. Takisto jak Most mal bázu organizácie toho, že tam boli národnostné menšiny a bola tam nejaká skupina Slovákov, ktorá s týmto súhlasila, alebo nejak možno boli zo zmiešaných rodín. Tak toto je spôsob organizácie. Ja stále hovorím, že my zastupujeme celý južný región. Tento program je pre južný región, nie je pre Maďarov. To je pre južný región, ktorý je zanedbávaný. A pokiaľ by tak nebolo, povedz mi, ako je to možné, že najväčší úbytok obyvateľstva je práve z južného regiónu. Spomím si na ten Gemer. Tam práve, čo riešite otázku pomoci Rómom, čo je veľmi chválihodné naozaj, ale nevšímate si, že odtiaľ to odchádzajú, vysťahujú sa ľudia, alebo nie je tam infraštruktúra, nie sú tam investície. Smiešné malé dotácie sa dostávajú na rôzne drobné veci, ale systémové riešenie nie je. Takisto nie je systémové riešenie, čo sa týka školstva. Napríklad hovoríte, že zachránili sme áno 70 škôl a oni zostanú naozaj? Zatvárajú ich aj tak, lebo jednoducho je ich málo detí. Nie. A kto by mal moderovať? Ja viem, že v tom je veľmi veľké napätie. Stalo vám približne jedna minúta, nech sa páči. Je v tom veľmi veľké napätie, že niektoré nechcú zlučovať tie školy, ale to niekto musí moderovať. To musí byť ministerstvo. To nemôže byť nejaká mimoparlamentná strana, ktorá to bude organizovať. Nech sa páči. Jozef, my máme takisto program Revízia 2020. Máme tam tézy, ktoré sú realizovateľné. My nesľubujeme hory a doly, ale tá revízia, ten náš program je naozaj reálnym programom na základe 4 rokov skúseností. Hovoríš o Gemeri, hovoríš o iných regiónoch. Áno, napríklad Soroška je absolútna priorita pre ďalšie obdobie. Pokiaľ budeme vo vláde, budeme infraštruktúru ťahať cestnú infraštruktúru jednak smerom na Dunajskú Stredu a Komárno. Je to priorita, stať v zápchách nie je možné. Samozrejme, diaľnice, ktoré sa budujú, sa nedajú robiť za jeden deň, ale napríklad obchvat Košic, ťaháme sa na Zemplín, teda na Kráľovský Chlmec. Tieto veci máme v programe, nie len, že máme, ale robíme ich. Sú veci, napríklad ja som Prešovčan, obchvat, severný obchvat Prešova. Začal sa budovať, súťaží sa ďalší úsek cesty po Kapušany. Sú to rozpracované veci, takže my myslíme na región. Samozrejme, že ty vieš veľmi dobre, sú veci, ktoré sa musia dostať do programového vyhlásenia vlády. To bude kľúčová vec. A ja som presvedčený, že preto je dôležité, aby tam Mosthit bol, pretože má najbližšie na to, aby sa dostal do parlamentu, aby sme hneď v prvých týždňoch začali vyjednávania o našom programe. Hovoríš o
školstve. Ja mám tu takisto program, čo sa urobilo v našom školstve pre národnostné menšiny. Nie je toho málo. A áno, Slovenská národná strana nám pred nedávnom, pred ukončením funkčného obdobia parlamentu stopila návrh, aby sme definovali národnostné školstvo v školskom zákone. Nám to neprešlo, ale nevzdávame sa. Ideme ďalej. Po 4 rokov na poslednú chvíľu. Jozef, máme x zákonov vrátane fondu. Bol si pri tom, keď sa tvoril tento fond a vieš, že v kultúre to prinieslo svoj úspech. Školstvo, máme tento zákon pripravený a bude predložený hneď, ako začne nový parlament. To značí, my sme reálne pripravení pokračovať v rozrobených veciach, vrátane ekonomických tém, podpory podnikateľov, podpory živnostníkov. Naozaj mnohí ľudia na južnom Slovensku pracujú na živnosť, potrebujeme znižovať dane, potrebujeme, aby tí ľudia mali benefity. Máme pripravené tieto veci a sme najbližšie k tomu, aby sme mohli tento program realizovať pre Maďarov, ale aj pre ostatné národnostné menšiny. Páni, ďakujem veľmi pekne. Poďme sa pozrieť na to, aký máte čas. Chcete reagovať? Áno. Nech sa páči. Najväčší problém Mostu Híd momentálne vidím v tom, že nemá budúci koaličný potenciál. Vylúčili ste partnerstvo s Matovičom, ktorý je jeden asi z najsilnejších opozičných strán, aj so Smerom. S kým chcete tento program realizovať? Jozef, si natoľko skúsený, bol si ministrom za Most Híd, bol si europoslancom za Most Híd. A vieš veľmi dobre, že debaty začínajú vtedy, keď vidíš výsledky a budeš vedieť, kto vie reálne vyskladať väčšinu. My v tejto chvíli sa sústredíme na čo najlepší volebný zisk. To je naša priorita. A samozrejme, absolútne vylúčujeme vládu s fašistami. Teda s Kotlebom a samozrejme aj zo stranou Vlasť. A všetko ostatné bude vecou povolebného vývoja. My veríme, že tam budeme. Máme na to všetky predpoklady, aby sme tam boli. A potom sa budeme rozprávať jednak o prioritách a o tom, čo všetko budeme môcť presadiť. Ja som preto rád, že som nezostal v tejto strane, aby som netrpol, že teraz zase ktorý prst sa ukáže voličovi po voľbách, keď sa už povedalo, že nepôjdeme s Matovičom ani so Smerom, že nakoniec v tých debatách, s kým nakoniec sa pôjde. Páni, môžete samozrejme reagovať, len vás upozorňujem, že už vám uplýva čas tak, že už nemáte príliš veľa. Pán Naď začal už kolo otázok voči súperovi. Aj vy samozrejme, pán Krajniak, máte možnosť položiť otázku pánovi Naďovi. Jozef, bol si členom Mostu Híd. Urobili sme toho naozaj veľmi veľa. Ty si bol, myslím, 9 rokov, súčasť našich ideí. Čo si myslíš, čo bolo to najlepšie, čo sme spoločne urobili? Veľmi ťažko sa na to odpovedá. V tej situácii, pokiaľ vidím to, že znova sa pripravuje tretia veta, znova sa pripravuje podvod na voliča, že nepôjdeme s Matovičom, nepôjdeme so Smerom a nakoniec máme veľké plány byť vo vláde. Ďakujem pekne. Páni, zostáva vám 9, respektíve 16 sekúnd. Chcete ich ešte využiť? Dobre. Myslím si, že nie. Veľkorysosť je vám vlastná, alebo? Určite treba ľudí v prvom rade pozvať, aby išli voliť na južnom Slovensku. Mnoho ľudí nejde voliť. To je veľký problém pri každých voľbách. Poďte ľudia z juhu Slovenska voliť. Je to veľmi dôležité. Most Híd má veľmi blízko k tomu, aby sa dostal do parlamentu. Budeme sa snažiť maximálne možnej miere všetkých zastupovať. Čas vám uplynul, teda ešte 9 sekúnd pre vás. Tak ja dovolte po maďarsky. Zosef Ugaš, Bejuto parlament, ve kérem in mene nekal válastany. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Veľmi pekne ďakujem páni aj ja vám za to, že ste si našli čas dnes večer pre divákov televízie TA3. Uvidíme, či sa stretneme v niektorej z ďalších relácií Téma dňa. Ďakujeme pekne a želám príjemný deň. Ďakujem. Ďakujeme.